Integrál e na x tu sinus x. Toto je integrál, na ktorý sa ponúka metóda per partes a v podstate je jedno, ako ju zvolíme na začiatku, lebo obidve tie funkcie, aj e na x tu aj sinus x, vieme ako integrovať, tak aj derivovať. E na x tu sa nemení ani integrovaním, ani derivovaním a sinusy sa vlastne menia len na kosinusy a potom späť na sinusy, prípadne sa nám na najvyš mení znamienko. Takže skúsime to na začiatku tak, že funkcia, ktorú budeme derivovať, bude e na x tu, takže zvolíme u sa rovná e na x tu, derivované u je samozrejme tiež na e na x tu. No a funkcia, ktorú budeme integrovať, čiže v derivované bude sinus x, no a potom v, primitívna funkcia, k tomuto je mínus cosinus x. Takže podľa metódy per partes prvý člen musí byť uv, takže to je mínus e na x tu cosinus x, to znamienko mínus je z tohoto mínus pri cosinuse, mínus. A teraz nasleduje u derivované krát v, takže ja to zatiaľ napíšem takto, e na x tu mínus cosinus x dx. No tu si to znamienko samozrejme môžem vyhodiť pred integrál a dostávam mínus e na x tu cosinus x plus integrál e na x tu cosinus x dx. Toto je zasa podobný integrál, ako sme mali doteraz. Skúsime použiť metódu per partes ešte raz, rovnako ako sme ju používali doteraz, čiže u bude e na x tu, to derivujeme v druhom kroku, u derivované bude e na x tu a funkcia, ktorú budeme integrovať, bude cosinus x, takže v derivované je cosinus x a k tomu primitívna funkcia v je sinus x. Takže z tohoto dostaneme, prvý člen iba opíšeme, mínus e na x tu cosinus x plus, otvoríme si veľkú zátvorku a predíde uv, čiže e na x tu krát sinus x. E na x tu krát sinus x. A potom ide mínus a potom musí ísť v krát u derivované, takže e na x tu krát sinus x dx a zátvorku si uzavrieme. Tie zátvorky samozrejme môžeme vypustiť a dostaneme, že toto je mínus e na x tu cosinus x plus e na x tu sinus x mínus integrál e na x tu sinus x dx. A ešte si to zjednoduším tak, že z týchto dvoch členov e na x vyberiem predzátvorku, napíšem to takto sem, takže dostanem e na x a v zátvorke bude sinus x mínus cosinus x a potom tu je mínus integrál e na x sinus x dx. Ale tým som sa dostal k integrálu, s ktorým som začal. Začal som integrál e na x sinus x a skončil som pri integrále e na x sinus x. Takže vlastne dostal som takúto rovnicu, že integrál e na x sinus x dx sa rovná e na x sinus x minus cosinus x mínus znova integrál e na x sinus x dx. No a teraz túto rovnicu môžem riešiť algebraicky, pričítam vlastne tento integrál k jednej aj k druhej strane, takže na ľavej strane ho dostanem dvakrát. Dvakrát integrál e na x sinus x dx sa rovná e na x sinus x minus cosinus x.
A teraz mi stačí deliť dvojkou a vlastne dostanem, čomu je rovný tento integrál. Takže dostávam, že integrál e na x sinus x dx je rovný 1 polovici e na x sinus x minus cosinus x, koniec zátvorky.